zdravím všetkých Belmierov a aj Belmierky, a vítam vás u 7. dielu z Adventure Craftu a dneska som tu zase s PvP Prom. Sirius. A od minulého diela tu máme tú bednu, do ktorej nemôžem dávať veci, bohužiaľ. A ideme dneska zabíjať slimeov a chceme vykraftiť nejaké to kladivo. Jo. Kde sú tí slime ostrovy? Počkaj, dám vypec to železo, čo som... Čakaj, dám vypec to železo, čo som našel v bedne. Ja len... Neviem prečo ma to potom teda livnulo. Keď teraz ma to vôbec nelivlo. Nemáte to rado. Vyzerá to tak. Je to 7. diel, keď sa nemýlim, ne? No, teda to ideme. Ale je to 7. diel, ne? Myslím, že 8, ale nejsem si istý. Podľa mňa 7. Akože ja som si len vymenil skin, lebo som si chcel len vymeniť, kam si zmizol. Skúšam tešiť obsidian s tým Iron Pickaxom. To sa teší dlho, to tak kašľú. Ja som pri baráku, ja som sa odrazil zle. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Poď. Tu, keď pôjdeš sem... Ja som tam není. Sem. Ja som tam není. Ček. Samo som ťa chod skumne. Ja, ty si tu. Tak, a pozri sa sem, poď sem, otoč sa! Á, Sem to... poď a tu zrazu vidíš, že tu je tma. Takže sme rovno pod tým ostrovom a tam sa teraz potrebujeme dostať, takže potrebujeme oné píseček, alebo aspoň nejaké bloky, tak tu nasazím za to píseček. Tak to som našiel aj ja tým pádom v minulom dieli tohleto. No a tvrdíš, že nemáš bloky. No to ja som natočil po ceste ten jeden strom, pri ktorom som ti hovoril, že stojím. Počkaj, hneď som naspäť, potrebujeme ešte kýpel. OK, ja som bez blokov. Myslím, že taký stack voľného piesku by mal by stačiť. Tak ja budem mať za chvíľku stack dreva. Oh, nice. Možno stack a niečo. Oh. Radšej si naťažím 2 stacky. Bojujem, no už nebojujem. Mám stack a 19, to by malo vystačiť, dúfam. Ja si presne tu ťažím 2 stacky. No už stack a 23, a už to drevo nikde nemám. A, ešte tu, strom. Dám ho dole. Vykop to, vykop to. Tak mám 2 stacky. Musím to tam vykopať, jo? Teda vystávať. Tak skúsiš to vykopať alebo vystavať? Vystáva. Ja nakúpim ešte jeden strom a budem mať tiež 2 stacky. OK. Sa už stávam. 2 stacky a dačo. Ja len dúfam, že na mňa nespadne slime. Mám stack a 51 a 20 oak plankov. No už začínam vidieť ten ostrov, takže to by malo by stačiť. OK. Dám si fajný chleba a idú za tebou hore. No už som skoro na ňom. Nice. Tak čakaj hlavne tam. Nepúšťaj sa aha, to je jedno. Nechaj to open. Nepúšťaj sa hlavne do boja bez mňa, som chcel povedať. O, tu mám ešte drevo na zemi svoje. Už vidím ten tvoj pilár z piesku. Ale takže oné. 2 stacky bol overkill. Stačilo? Viac než stačilo. Óóóó. Ulala. Už do nahoru. No, je taký divný slaj. Ináč, počkaj, mňa teraz niečo napadlo, mohol som spraviť rebríky nahoru, ale čo už, keď už sa stávam. Tu je taký blok, ktorý ti dáva jump boost, keď z neho skočíš. Nice, už jdu nahoru. Dobre, ja ťa tu čakám. Vidíš ma? Áno, otoč sa. A tu už to vidím. Som. Nice. Pozri, keď skočím z tohto tu. Z tohoto?
Áno, však pozri, jak vysoko. Však počkaj, poď sem vedľa mňa a skoč z tohto tu. Tohoto? Z tohto tu normálneho, ne z normálneho, z tej trávy zelenej. Tejto? Skoč. Áno, skoč. No. Však pozri, ale jak ja vysoko skočím. Okej. Čmajs? Sorač. Čmajs? Fakt, že jo. Spadol mi sapling dole. Ne, ja ho mám sapling. Nice, môžeme pestovať slime. To máme fakt slime. Nice. Mám sapling. Ale ja neviem, či nebudeme potrebovať túto hlinu. Špeciálnu. Všetko to vyjde na pemené. On to vyzerá jak redstone. Ale ja sa pomaly ťažím. Ja, když to rozkraftím, tak... A kľudne to kopaj suru. Keď to kopeš lopatku, je to rovnako rýchle. Už mám 8 slimeov. Slimeballov myslím. Dobre, my krádáme. Tak, zasadíme si vlastných slimeov. Ako vyššie myslím. Vím. A potom mi vykraftí tú novú panvicu z kaktusu. Lebo bohužiaľ, kvôli tvojmu bugu som lednu došiel. Ona sa dá vykraftiť aj zo slime. Fakt? Áno. Potom vykraftíme. Ale slimy sú to není. A ďalej tu vykrafneme. Tu je sand. Teď to tam dal ja. A na čo sa dáva? Ťažko spavuje, keď je celá iba voda. Keď chcem niečo skúsiť. Nice, to môžeme položiť na toto, ale či to tam vyrastie, neviem. Myslím, že jo. Ale keď skočíme a máme tieto boty, tak by nás to nemalo zabiť, ne? Ne, nezabije nás to, len odpálí fakt vysoko. Nice, to bude porodička. Len ak nestačíš čip, teď to zabije. To vím, to už som zistil. Za chvíľku to z tých ostrovov si nedostane. No. Kde tu sú? Zničíme prírodu. Zakope takisto aj z lopatu rýchlo, ne? Či... Tak rovnako jak z ruky. Ja to kopem s chlebom. Je v tom nejaký rozdiel? Akože není vôbec žiadny. Slimy sa nám hodia, koľko budeme chcieť tých kladív? Pozriem, či môžeme... Počkaj. Pozriem, čo môžeme spraviť za questy. Momentálne asi nič. Potrebujeme proste diamanty. Že aj... Takže kladivosti z obyčajného slimu radšej nerobme, lebo to je fakt pomalé. Okej, tak to není také dobré, ale tiež má strašne veľa durability. Tak z tohoto nového môžeme slimu. No akože z toho Knight slime je fakt dobré, lebo to je, že on je popísané tak, že to je slime, ale aj zároveň. Nemáš ňušky? Nemám. Našiel som tu wine. Už není. Dáš? Už som to vykopal nechtiac. Modrá wine proste. To bol slime. Ne, to bola vajna. Už mám stack tých blokov. Už mám Grand Slimy Dirt stack. Ja 57. Aspoň vidíme, kto sa tu nefláka. Jak nefláka, koľko máš oného tekutého modrého slime? 6. Tekutého. Však Congelat Blue Slime Block, ne? Ne, ja myslím Liquid Blue Slime. Ten nemám asi žádny. Liquid. Tak ja mám 2 v kyblíkoch. Ja, a ja kyblík ale nemám. Máš pravdu, lopatu som craftil zbytečné. Tam máš na zemi drevenú lopatu. Keby si chcel.
Som chcel skúsiť... Z tej trávy padol obyčajný sídy, obyčajné. Každý nemá bakity jak ty. To môže padnúť obyčajné sídy, čo nám to vyrastali, slajmovo, No. Normálne z tých ostrovov... ešte lepšie, čo nám to vyrastie marihuana. Tak jo. Z týchto ostrovov tu za chvíľku nič nedostane. Tak už... Tak... A dosť, ja si smažem tú smrt. Čo mám na minimape. Si ju smáš? Tak. Tam som mal ešte nejaké asi veci, ale to už je jedno. Ne, asi. A čo sa všetko dá vlastne kraftiť ze slimeov okrem toho kladiva a bod a praku? Nástroje. To fakt? A sú lepšie alebo ne? Haló, haló. Haló. Super, tak som tu zase sám zostal. Zdravím. Vítaj zpátky, že ty padl zase Discord. No, jak víš. Nebo nepočul jsem táz, vypal si to zrazu. Ne, to som sa odpojil z Discordu a zase napojil. Já vím, lebo to nebylo počuť. Ale ne, ja som padol dole, že to nemôžem. Čak ja viem, ale že teraz to povedz mi Noček, že lopatkou. Keď som mu vykraftil. Nádam ti niečo, stoj. Rebríky. To mi ináč, potom ti pošlám ten komand, čo je v 1.21, že si môžeš ten proste aj nastaviť efekt a koľko angreparov ti to príde, napríklad Diabloga, tak keď zješ. Jo, to one, tá si Moček videl tie videá, čo bolo, že ľudia robili do Minecraftu, že jedia nejaký nástroj. To som bez lopatky. Počkaj, hlavne sa nechcem zase prekopať dole. Tam už máme rebríky, ale aj tak. No, že kto? To už bude aj stačiť, ne? Nech tu dáme aspoň tomu ostrovu dačo. Dobre teda. Tak to stačí zatiaľ, když tak víme, kde to je. Sleduj. Ja som sa odrazil s prakom. Serus. No tak, výsledek, koľko máš slimeov? Ja to všetko idem rozkraftiť. 60, raz, 2, 3, 4 tie dirty a ešte pol staku a 21 slime blokov zelených a 17 modrých. Ja som to už rozkraftil, zelené síce nemám, ale mám 64, 64, 4 slime bally a 36 slime ballov, ako tých modrých. A hliny mám stack a skoro stack. Ja mám stack slime ballov a 20 a modrých slime ballov a 4. Nemáme bonville, nehaj to tak. Bonville, Jo. špostý, dám si. Tak, chcem niečo skúsiť. No hoď mi to. Počkej, chcem skúsiť, čo bude fungovať, alebo ne. Dobre, ja sa ťa vyhodím bordel do česty. Ja tam nemôžu nič, bohužiaľ, tej bedný dať. Ó, funguje to, jak si hovoril. Pozri. Vydrž. Ja som potom pozri.
Room. Ešte som dal sapling. Gratulujem, ja si nezabíjať slimeom slime. Nice. Ešte, že ma to napadlo zebrať. Ale musíš to tam potom vždycky automaticky dávať, znova. Ok, že mne to nevadí, mimochodom ja idem do dolov. OK, a pôjdem aj ja za chvíľku. Len tu zasadím ešte posledných 6 saplingov. Montage. Môžeš jesť to jedlo, ak by ťa zaujímalo. Ty kde si až? Uka? Dole, poď sem, pozri. Tam Nechce to otvoriť, ale ani vykopať. tam dačo bude. Je to mod Zelda Sport Skills. Čo to bolo za zvuk? Neviem, na čo to Ja ide. vím, ale volá ten blok. Barrier like. Barrier light. Aha, no, neviem, jak sa to otvára, to je nejaká bariéra, čo musíme najprv spraviť. Ale máme ešte zdia! Ukáž! Keď už som Hodím tu. ti polovičku. Hodím ti polovičku. Neviežim diamanty! A my ich potrebujeme koľko? Pozri, kde boli, tu boli. Pozri, tu boli. OK. Nice. Počkaj, ja pozriem, koľko ich potrebujeme na ten quest. 64. Halus. Ja ho tam nechcem dávať, ja len skúšam. Mne ho tam nejde hodiť. Píše mi to not enough modifiers 1 nedes. Čiže to píše, to sa v tej angličtine má vyznať. Hero, not enough modifiers. Ja potrebuješ ešte jeden navyše. Čo, krompáč? Ne, emerald, lapis. Ja mám 2 lapisy práve, že. Tak ho tam daj, tak si ho zober, ale on je na zemi. A kam ho mám dať ten druhý lapis? Ne tak. Takto. Ja, aha, ty tam máš hej stovku, aha. Jak hej stovku? Ne, tam máš ja oné. Z každého môžeš mať iba pade, čo sa dávajú. Jak sa kraští tento pickaxe? Pane bože. Niečo buchlo. Jak sa kraští ten... Zober si oni ten napis. V tom onom. V tej peci. Tak vykraští ešte jeden. Ja som na to, no... Ja to proste neviem vykraftiť. Cože? Oné. Však tak ale nehoď ten lapis, jo? Koľko chceš? A nejaký iron, Koľko? ešte si chcem dopravovať. Ja mám len 3 irony, koľko chceš lapisu? Jeden iron a 6 lapisu. Tak si chcel jeden lapis, 2, 3, 4, 5, mal by si mať 6. Iron som chcel a 6 lapisu. Ešte jeden lapis. Povedal si, že chceš len jeden lapis za začiatku, jeden lapis, jeden iron. Ne, ja som hovoril jeden iron a počkaj chvíľu 6 lapisu. Tak si sa asi pomýlil. Ale som jeden iron. Ale už ich mám posledný v inventári. Tak nič, tak sorry. Tak ti ho dám naspäť, lebo ja mám iron. Jak sa kraftí ten meč, čo si mi vykraftil? Ja to neviem vykraftiť. Veci. Ty ma asi budeš Diamant. Ty ma budeš asi nenávidieť, ale asi neviem vykraftiť ďalšieho peta.
a furt bližšie a bližšie počujem tú lávu. Ja som niečo našol. Čo? Stone brick, mossy stone brick a crack stone brick. Počkaj, idem za tebou. A zombíkov počujem. Ja som našel asi ďalší spawner. To si v tom tuneli, čo si kopal, že? Jo, ja som našel buď spawner alebo dungeon. Idem za tebou. Spawner. Vydrž, idem za tebou. Mám zombie srdce. Hej, to je tvár? Našel som kvít peta. OK, našiel som chain skupu a tá sa zmenila na bedrock. Nice. Obsidian nugget, ďalšie uhlie, ender nugget. Počkaj na mňa. Aj tak zabije zombík. Pozor. Hore. Ja tu mám veci. Prekop to. Tam sú zombíci. Ja som veľa ktorých vyzabíjal. Mne to laglo! Mne sa to laguje, ja nemôžem nič. O kurva! Mal všetko. 4 diamanty. Zmizni Ne. Zmizni odtiaľ, jo? Prečo? To sa bojíš nejakých zombíkov? A ja zase reálne, ja nemám svoje torčky. Lopatu ešte som mal. Nemám lopatu. Reálne nemám. Trháme preč, zmizni odtiaľ. Ale ja mám v bedne ešte svoje veci. Tak to otvorí ma. Jovi. Padaj odtiaľ. Ja tam mám ešte veci. Laglo to. Dík zombíku. Chcem vyleť. Ja sa snažím, ale bez ničoho to je ťažko. To mám ešte veci. Daj mi tú helmu. Super. Ja tam už nechcem ísť. Ja jdu, ale chcel by som nejaké torčky, kdyby si mal. Navyše. Nemám, ty máš kľúček kde? Otvor tú cestu. Ha, máš tam torčku. Bych nezastaviť, pochybujem, že ich to zastaví. Kdyby som nemal toľko blokov, by to bolo 1000-krát lepšie. Ty si mi ich zobral. Tak si neber, sú bedné bloky. Pozor! Tak mám aktivovaného golema. Au! Maj to ze scénu. Mám aktivovaného golema. Dobre, počkaj, ešte tam hoď ten vode. A môžeme vyzneme. Ale mám rozbitý krompáč. A ja som podľa mňa rozbitý krompáč nemal. Vyzneme. Ja sa bojíš? Ja nemám takého peta jak ty. Ale ja ho nemám jak dohealovať. Tak hovorím, vypadni odtáhl. Pane zombíku, dobrý deň. Ja ho dávam ja som ho zabil. OK, ja sa bojím, že tam chcipneš. Ja som tu našol tú lahvičku, ktorú nepoužijem. Tu je dungeon, ne? Mini dungeon. No ale sme ho nepreskúmali. Nepreskúmali, lebo tam za tú stenu ešte dačo je. On tam bude spawner, on tam bude spawner. Nebude. Bude, uvidíš. On tam bude spawner niekde, si myslím. Lebo on sa ináč by sa neteleportoval v stene. No ja som našel ďalších zombíkov. A čo si tam lezol? Ale ešte som nechcipnul. Ty krásol, tu ich ale je dosť.
Kdyby sa to nalagovalo, bolo by to lepšie. Pozor! Zabíjam ich. Čo máš, jaký máš meč? Ja mám sharpness jednotku. Ja mám bez sharpnessky. Tak nebude lepšie, keď budem zabíjať ja sharpness jednotku? Akože jak dávam na 2 alebo 3 rany aj. Okej. Pozor, zombík! O! Všimol som si. Pozor, ja mám 2 srdiečka. Ja sa nevidím. Aktivoval som si naposledy peta. Ty máš invisibility. Nemám, mám absorption len. Ty krásu, tu ich ale je. Nemal si neviditeľnosť, lebo som ťa vôbec nevidel. Jaj. Torčkuj. Pozri, nič tu není. Tak čo to potom strážili, zombík? Fú, mám 2 srdiečka. Padajme. Jo, mám pre teba darček. Ten lak sa vyplatil. Mám pre teba darček. Čo? Ďakujem. Už mám len 2 dia. Ale to nevadí. Ok, tak počkaj, poď sem. Stoj. Dám ti väčšiu polovičku z 13. Nice. Nemáš crafting alebo drevo? Nemám. Škoda, mohol som spraviť porad bloky. Si to len jeden, ale lepšie jak nič. Ale pekne sme si to rozdelili. Ja som našol PD Dungeon a ty si našol dia. No. Kde sa mi podarilo nakon... Ešte sa nám začína dariť. Ty už buď ticho s tým dariť, čiže sa nám začína. Koľko máš smrti? Neviem, nepočítam to. Tamto máš, keď dáš SC a tam máš statistik. Jaj, tak vieš čo to, keď budem robiť ten Parasite mod, tak sa dohodneme nejaké mody, ale neviem čo tam dám, že death counter. Okej. Ale neviem, či to je úplne hore, alebo kde to je. Počkať. A kde nájdem smrti? Teraz to tu hľadám, čakaj. Game quit, ne? Player kills 2. Game quit. Kde si to našel? Smrti som to nenašel. To bude ono podľa mňa. Play kill. Ale to je blbosť, ja nemôžem mať len 4 kill. Neviem, koľko hráčov si zabil. Ale ja som to iba nezabil, mám taký pocit. A už to vidím. Number of deaths. Aha, number of deaths. Koľko? Number of deaths 12. Ty máš koľko? Ja som vyhral, ja mám 26. I won! Nájsť a zasadiť. Haló. Haló. A jak sa majú splniť tie diamanty, lebo som spravil diabloky a nič to neuznalo. Musíš rozkraftiť. Ja som ich aj rozkraftil, tie diabloky a neuznalo to nič. Čak je tam ešte predtým jeden quest. Ja mi musíme najprv splniť ten, ja aj tak, však poviem hned. Flint. A jakže Iron už z toho máme. A akoby Flint nevykraftíme tak jednoducho, jak tak pozerám. My potrebujeme na tú blbú knižku. Ja vím, však ale ja som ukladať, jak sa krafti spolu. Ale vieš čo môžeme dosť ľahko sa vykraftiť dosť ľahko. Ale ja viem čo môžeme vykraftiť. 4 obsidian bedny a to sa nám odenkne ďalší quest. OK, máš Iron?
13. Ale potrebujeme najprv diamantový upgrade, ktorý načáš 8 skla, obsidian mám. Potrebujeme 8 skla. Dobre. Najlepšie v tej jaskyne crafting, ten je ešte pode mňa asi, ale absolútne mi to nevadí. Aha. Ako, podľa mňa tá obsidian bedna bude strašne veľká, si myslím. No, že nebudeme potrebovať túto gigantickú. To zase až ne, gigantickú už ničiť nebudeme, však koľko materiálu sme na to využili. No a ešte sme nezaplnili ani jedenkrát, to neposunulo, ešte to posúvatko. Dobre, takže bednu neotváram. Lebo som v nej momentálne ja. Ale prečo mi to vždycky jakoby crashne? Netuším, možno moc veľká. Tak zničíme veľkú bednu a budeme mať malé bedny. Java lang negative array size exception. Ešte to iba disconnectlo? Jo, ono mi to necrashuje, ale ma to vždycky disconnectne. Dobre, tak sa rejoini. Tak rejoinujem. Asi budeme musieť používať klasické malé bedne. To tak vyzerá. No. Takže musíme tú veľkú bednu bohužiaľ zničiť. Bohužiaľ. To dáš ďalšie diely, ne? Mám problém. Čo? java.lang.illegal state exception dvojbodka.no candidate pair selected. Asi to budeš musieť zničiť teraz. Ináč sa tam nejoinem. Vyzerá to tak. Tak počkaj, tak mi táhnem bedny. Vyzerá to čestý. Píše mi to connecting, ale radšej to zruš, lebo len tak som sa pripojil na tretí pokus. Takže musíme ju fakt... Pracujem na tom, pracujem. Ako čisto teoreticky budeme mať upgradey, že? Počkaj, otvorím to, chcem tam nájsť piesek. A nejde mi už ani bedna otvoriť, až taky to mám lagnuté. Aha. Takže bohužiaľ... Ja musím relog. Tento kolosál musí vypadnúť. Musí, bohužiaľ. Ja som to mal lagnuté, musím rejoin. Hop. Takže tak. Musí nám vyberať bordel. Bohužiaľ, bedna musí byť zničená, je mi to ľúto, ale bohužiaľ mám lagy. Musí vypadnúť. Lebo ma to napojí, vieš, a potom nemôžem ani otvoriť tú bednu. Teraz som mu dokonca ani otvoriť nemohol. Lebo sa mi to automaticky laglo. Nebudeš viac jen bordel. Som spátky, ja ho nemôžem otvoriť tú bednu, ja ho fakt nemôžem otvoriť. Neotváraj. Takže ja to musím hodiť všetko, počkaj. Máš nejaké bedny? Už som dal na zem. Ale dve... Otvoril. Počkaj, tak... Môžeme zničiť. Túto železu, túto poslednú, na ktorú klikám. Tak čo s ňou? Tak to bude špeciálne na dia, tak, na vzácne orečka. Redstone, Dobre. iron a tak. Budeme až potom rozdielovať, po samým skade. A poď sa pozrieť dovnútra. Poď sa pozrieť na to, čo som vykraftil zo 4 diamantov. To som zvedavý, čo za blbosť. Bereš stôl na itemy. Počkaj, daj to preč. Počkaj, daj to preč. A to stálo, to spotrebovalo 4 diamanty. Čím tom si to zobereš späť? Ja vím, klanáme sa vzácnemu meču. A bodneme tady. Alebo... Pozor, pes! Pozor! Sorry! To kto nevymyslel? Pes ma išiel chrániť. Hej. Pes sa normálne tam postavil a išiel ma ochrániť. Išiel ma zavraždiť.
Jaj. Krásala, máme cobblestone. Jo, však keď tam kopem, však keď sa hráme furt na termoníkov. Ale bohužiaľ nič iné sa spraviť nedá. Čo nič iné? Ako, že nič iné nemôžeme teraz spraviť za quest. Prečo si? Tu Čo tam mali veci ešte? To by malo zostať vnútri a sú tam veci, pozri sa. Ja to nemôžu, ja tam mám fialovo... A sú tam veci, sú tam dobré, ale není to. Skôr som dostal len dva. Čo sa bojíš, že tie veci tam zostanú. Ale zničíš ju sám, ty. Tu bednu potom. Prečo? Jo, ja som to nechcel rozkliknul a vidím tam, že tam nič není. Ne, to hore. Není nič, lebo ja to berem od hora veci. A už to vidím. Ja som si tam len tie veci dal k sebe. Ja to kašľu, celú bednú blbú. Čo to bol kolo za nápad vykraftiť takú blbú bednú, veľkú, obrovskú. Násobo. Tvoj hlavné, ty si povedal, vykraftíme veľkú bednu a ja, no okej, súhlasím. Ne, tak som to nepovedal, som... Vykraftíme veľkú bednu. Mega veľkú bednu a ja, rýchlo poďme na drevo, tež mi drevo. A bohužiaľ otvoríme bednu a lagne mi to. Ne, že lagne, ale líbne ma to. Tak ale nepoď, podostatky môžeme použiť na ako palivo, lebo dobre to slúži ako palivo. Aspoň, že tak. Alebo môžem stiahnuť ešte jeden mod, čo je ten, s ktorým môžeš rozkraftiť všetky itemy, tak pôdy ma troš. OK, nemáš papier? Á, nemáme, ale môžeme zasadiť. Nemáš jednu kožu? Nemám žádnu. Hej. Tak si čornú jeden diamant. Vlastne dva potrebujem. Ne jeden, dva. Idú niečo vykraftiť. Dobre, mami. Budem musieť končiť. Za jak dlho? Zatiaľ aspoň do upracujeme. Za jak dlho cca? Za chvíľu. A potom už nič? Ideme, tak si chychtaj. Prdím to debilka. Čo hoď? Vypnutý internet. Ja chcem video bež. Jaj. Ne, kapra nechcem. Dobre. Však potom môžeme ďalej, ale už ne tento modpack. Aľo. Ja potrebujem ešte diapikex. Takže potom môžeme ešte, keď dokončím obed, môžeme ešte obed ísť ďalej volať. OK. Ale už máme len 20 dia. Asi musím teraz skončiť, takže čau. Teraz? Tak počkaj, tak to aspoň ukončíme, ne? Áno, teraz. Tak toto by bol pre tento diel všetko a ďalší diel neviem kedy bude. Takže s vami tu bol Palmier a tento tu. PvP Pro.